Čaute, pozdravujeme vás z Egypta, oblasť Marsa Matruh, hotel Jazz Al Masa Blue, ktorý sme našli cez cestovnú kanceláriu Palmtour. Na tomto hoteli nás veľmi prekvapilo a zároveň aj potešilo, aký ochotný je tu personál, či už barmani, upratovači, obsluha. Jedlo je tu naozaj výborné, dokážete si vybrať z množstva jedál, slaných, sladkých. Počasie je tu nádherné, stabilne celý týždeň, okolo 32-33 stupňov, bez jediného mračika na oblohe. Za najväčšiu výhodu pokladám to, že nemusíte byť len v tom vašom hoteli, ale môžete využívať kúpaliská, bary aj v ostatných hoteloch Jazz, čiže máte tu 5 hotelov, 5 rôznych kúpalisk, bazény od 45 cm až do 150 cm. Takže odporúčam a určite sa sem, ak budeme mať možnosť, ešte vrátime.